Príjemný podvečer. Vítam vás v Zichovom paláci na pravidelných literárnych kluboch, ktoré organizujeme za mestskou časťou Staré mesto. A pred tromi rokmi sme s Marekom Brieškom sa rozhodli, že alebo sme si povedali, že možno arabské literatúre sa nedostáva toľko priestorov, koľko by si zaslúžila. A vymysleli sme si, že by sme mohli začať s edíciou, ktorú sme si nazvali Desorient Express. Aby sme sa možno mohli práve v tej v úvodzovkách orientálnej literatúre lepšie, aby sme sa mohli lepšie orientovať. A ako prvé také dielo si vlastne on určil dielo Mohameda Šukriho Nahý chlieb. To vyšlo pred tromi rokmi a vy sa nachádzate teraz na uvedení druhého dielu pokračovania v knižke, kto by padal na chvíľku, práve na uvedení tejto knižky, ktorú Marek Brieška teraz preložil. Takže o tomto vlastne sa budeme rozprávať. Rozprávať sa s vami bude práve prekladateľ tejto knižky a zostavovateľ edície, Marek Brieška. Moderátorom večera bude takisto, ako bol prvýkrát, Mário Bešvantner. Ukážky z tejto knihy vám prečíta herec Dušan Cinkota. A takisto sme si pripravili aj hudobný program, za čo ďakujeme Potkanovi, že nám dal takýto skvelý tip. A pôvodne sme si mysleli, že teda hudobníčka prichádza z Viedne. Medzičasom sa ona však presťahovala do Berlína, čo je však nezabranilo v tom, aby prišla medzi nás. A takisto by sme tento večer teda uviedli a dostali vás do takej blízkovýchodnej nálady hudobníčka Petra Nachtmanová, ktorú teraz vítam medzi nami, hrá hudbu z Anatolie. Takže vám želám krásny kultúrny zážitok a ďakujem, že ste prišli v takomto hojnom počte. Yes.
Dobrý a príjemný podvečer. Ďakujeme za krásny hudobný úvod. Ako hovoril Ferči, moje meno je Gešo. Marek Greška je prekladateľ knihy a Dušan Cinkota Cinky bude knihy čítať, veľmi sa tešíme. Som úplne šokovaný účasťou na dnešnej akcii a musím povedať, že je úžasné, že možno na spisovateľov slovenských toľko ľudí nechodí, ale na prekladateľov zdá sa, že máme tu prekladateľské hviezdy. Áno, je to tak, čo sa týka prekladov z arabčiny, takú našu hviezdu určite. Ja som čítal viacero kníh, ktoré si ty preložil nielen teda Šukriho, a vždy to bolo úžasné čítanie, to je naozaj kompliment, veľmi dobre to čítam. Ferče povedal, že ty si vlastne takým ako keby kurátorom celej tejto edície Desorient Express a ako prvého si vybral Šukriho. Tak poďme najskôr predstaviť toho autora. Prečo si si vybral práve Šukriho ako takú najväčšiu osobnosť, či to si chcel predstaviť Slováku? Ďakujem, Gešo, ďakujem za promo. Všetkým by som vás chcel privítať na dnešnom podujatí. Literatúra. Ja som tiež veľmi príjemne prekvapený, koľko je tu ľudí, lebo literatúra sama o sebe je vášňou nemnohých, už nehovoriac o arabskej literatúre, čo je takým menšinovým žánrom. Pamätám si, keď som preložil prvý preklad, keď som preložil prvú knihu, tak to bolo v roku 2002 a vyšla asi 2004, čiže 2 roky som hľadal len vydavateľa. Tie preklady majú svoju históriu, tie knihy takisto a keď sme sa s Ferčím stretli, tak sme si povedali, že je čas predstaviť Slovensku naozaj kvalitnú literárnu produkciu z arabského sveta a zaslúži si to tú edíciu. Aby ste sa orientovali v Oriente, tak sme si vymysleli samozrejme hru, akú máme radi s Ferčím, slovnú Desorient Express. Je to ako keby vlak, do ktorého vy nasadnete a s každým dielom sa niekam odveziete trošku ďalej vo vašom chápaní, čo je arabský svet. Tie diela sú vyberané takým spôsobom, aby aj trošku búrali stereotypy, ktoré máme o Blízkom východe, čiže veľa zahalených žien a tam nenájdete, skôr je to naozaj kvalitná literatúra. Ten príbeh je asi taký, že Mohamed Šukri vyrastal v príšernej chudobe, bol týraný, prostituoval sa, drogy, alkohol, analfabet. Až potom v jednom momente svojho života zažil epifániu, keď vo väzení mu jeho spoluväzeň prečítal pár riadkov, ktoré sú napísané na stene, bol to básen turistického básnika. On sa zamiloval do arabského jazyka, arabskej literatúry a v priebehu niekoľkých rokov sa stal fantastickým spisovateľom, ale kontroverzným a tým pádom zakázaným. Čiže diela vychádzali skôr v prekladoch ako v jeho rodnom jazyku. Je to tvoj najobľúbenejší autor, keďže si ho vybral ako prvého? To je trošku taká zvláštna otázka, pretože môj najobľúbenejší autor je vždy ten, ktorého prekladám a ja hovorím, že tie knihy, možno, ktorí máte radi literatúru, si vyberajú vás, skôr ako vy si vyberáte nejaké tie knihy a vždy možno odzrkadľujú aj nejakú etapu prekladateľa osobného života. Trilógia, ktorá začala knižkou Nahý chlieb, vyšla pred 3 rokmi, pokračuje aktuálnym prekladom V čase omylov, neviem, ako sa bude volať tretí diel. Vlastne naozaj hovorí o Šukriho živote. Prvý diel bol veľmi, veľmi trstný, naozaj tam, presne ako si hovoril, opisoval svoje detstvo, ktoré naozaj nebolo v ničom ako pekné. Možno jediný to pekný okamih bol, keď počul tú báseň vo väzení. Druhý diel už o tom, ako keby začal, keď poviem, že na sebe pracovať, tak to bude znieť smiešne, ale začal sa učiť čítať, začal študovať ako 20-ročný. Uvidíme, čo bude tretí diel. Je život Šukriho ako keby, a tá trilógia takým ako keby návodom na čítanie arabskej literatúry, že tam je všetko postupne, že tam je divočina, potom je tam snaha o nejakú zmenu, potom je tam to, že sa stal naozaj rešpektovaným autorom. Neviem, či to je úplne návod na arabskú literatúru. Každopádne je to kvalitná literatúra, ktorá sa vyvíja. Vieš, že ten prvý diel naozaj ten autor, nazvime to tak, že je nevypísaný ešte a s menšou schopnosťou sebareflexie, kdežto V čase omylov je naozaj vyzreté dielo aj formálne, aj obsahovo. A samozrejme, keď
keď to človek prekladá, tak vidí tie odtienky, ktoré sú mysli toho autora. Hej, že to je už dielo, ktoré nejakým spôsobom reflektuje jeho samotného, keďže to v tom prvom bol úplne v zajatí tých svojich démonov. Hej, teraz sa ako keby snaží zúčtovať sa so svojou minulosťou a žiť štandardný život, čo sa mu viac menej darí, nedarí. A všetci, že si povedal, to nedarí, lebo nie je to o tom, že by sa mu naozaj darilo, nie je to jednoduché. Aké texty ty radšej prekladáš? Tak naozaj také veľmi otesané na kosť, trsné, ako je prvý diel, alebo ako je knižka V čase omylov, kde už je veľa úvah, takých pohľadov na život. Nie je to len vlastne akčná kniha, ale aj kniha také, kde sa veľa zamýšľa. Pre mňa každé dielo uzavretý filozofický obsah a každý autor alebo každý spisovateľ mi ponúka taký priezor do jeho filozofického sveta, jeho nazerania na svet na vôkol. Mne osobne veľkú vášeň spôsobilo prekladať Taiba Saleha, Sezóna stiahovania na sever, čo je sudánsky autor, ktorý je vyslovene krásnym arabským jazykom napísaný. Je to čosi ako Joseph Conrad Heart of Darkness, len obrátené. Potom bol veľmi zaujímavý príklad Hassana Blasima, to je iracký autor, ktorý píše tzv. Fantasmagorickým realizmom, čiže používa úplne iné vyjadrovacie prostriedky, aj ten jazyk je iný. Takisto si musíme povedať, že tí autori sú z rôznych krajín, čiže geograficky je to odlišné do istej miery aj jazykovo, lebo možno vy, ktorí neviete, tak je iba jeden arabský jazyk, ale viacero dialektov, ktorý sa líši od krajiny, kde pôsobí. Čiže v Maroku sa rozpráva nejakým dialektom, v Iraku sa rozpráva nejakým iným dialektom, dvaja, jeden Maročan a Iračan, keď sa majú dorozumieť, tak buď sa rozprávajú francúzsky, alebo s písomnou arabčinou. Teraz si troška preskočilo, toto malo byť až druhá časť našej debaty, ale nevadí. Takže nepovedal si, že čo máš teda radšej, taký ten naozaj že ostrý jazyk, alebo taký skôr fakt úvahový? U mňa je to podľa toho životného obdobia, čiže sú obdobia možno v mojom živote, keď sa viacej zamýšľam nad vecami, nejakým spôsobom reflektujem na svet okolo seba a sú divoké obdobia, hej? Ako bol na ich pied. Takže teraz je taký obľúbenejší, OK. Dáme teraz slovo aj Cinkimu. Viem, čo hovorí Cinky, že všetci tak hovoria. Ty si povedal pre teba to, že to bolo veľmi ťažké čítanie aj pre teba. No, ľahké to nebolo. Poznám ľahšie knižky, aj ľahšie príbehy, ale určite to príbeh, ktorý ma okamžite vtiahol aj v prvej, aj v druhej knihe. V tej druhej som si trošku vydýchol, ale nie až tak veľmi, stále mám ten kameň v žalúdku. No, ľahké čítanie to nie, neviem, kto to čítal, tak iste bude súhlasiť. Od toho, je to samozrejme svet, ktorý nás iste neprestane fascinovať, lebo je samozrejme ďaleký, nepoznaný. Možno niekto má zažil stret s nejakým tým ťažkým životom alebo s ťažkým detstvom, ale až tak to ťahať až do dospelosti, to bolo trošku veľa na mňa. Tak poďme si vypočuť, čo nám prečítaš, že je jeden z najlepších arabských autorov jeden z najlepších slovenských hlasov spolu. Na ničom nezáleží. Hlavne, aby sa nám podarilo úspešne dokončiť naše štúdia. Nechaj oni okrádajú im podobných presne tak, ako ich momentálne okrádame my. Toto sú slová, ktoré Hamid povedal, lenže tí úbožiaci odišli. Pripomenul nimi 200 besied, ktoré nám dali za odporúčacie listy. Do každého z nich som napísal: podpísaný občan marockej národnosti hľadá akúkoľvek prácu. Žiadame, aby mu bolo vyhovené. Boh pomáha jeho služobníkom, ak títo pomáhajú svojim bratom. Tí bedári z vidieka sa nevedia ani len podpísať. Vylejem zo pár atramentových kvapiek na papier a poviem im, nech si to do nich namočia palec. Jedného nedeľného rána sa s Hamidom prechádzame po ulici Reálu. Sme úplne švorc. Nemáme ani len na kávu. Delíme sa o cigarety. Každý vyfajčí polovicu. Hamid zaostáva, lebo sa pripravil pri výklade. Ja obdivujem ďalší. Zrazu začujem výkrik. Hamida zdrapil nejaký muž. Ďalší sa pozerá na mňa a posúva smerom ku mne sprava. Od zúrivosti celý bez seba. Okamžite zdrám. Vpálim do malej uličky, ktorá vedie k bočným vrátam veľkej mešity. Posledné miesto. Tu sa schovám. Rýchlo preklznem vrátami.
Ani mi nenapadne vyzúvať sa. V miestnosti na rituálne umývanie sa pošmyknem, no podarí sa mi udržať rovnováhu a nespadnúť. Obzriem sa dozadu. Ten skurvisín sa vyzúva. Nemám sa kde skryť. A stále som obutý. Poludňajšie zvolávanie v modlitbe. Preskakujem cez ohnuté chrbty zbožných veriacich smerom k hlavnej bráne. Podarilo sa mi dostať až priamo do stredu námestia na trhovný výpad. Pokračujte modlitba, o nič nejde, kričím na prekvapených veriacich. Nech sa dajú vypchať. Ako by boli hluchí. Sú ako ovce, do čerta s nimi. Rozbehli sa za mnou. Na trhu vznikol obrovský zmetok. K honu na mňa sa pridajú aj miestni obchodníci. Dav ľudí, ktorí ma prenasleduje, neustále rastie. Fakt. Sú sprostí ako ovce. Jedna sa rozbehne a ďalšie ju bez rozmyslu hneď nasledujú. Smerujem k Einschika, no narazím na múr, ktorý oddeluje more od pevniny. V diaľke vidím, ako moji prenasledovatelia zastanú. Majú vypúlené oči. Usilujem sa lapiť dých, pričom sa opieram o múr. Pozerám sa na nich. V očiach sa im zračí nevraživosť a hrozba. Ale mňa len tak ľahko nedostanú. A znova sa pustia do naháňačky. Najprv pomaly a potom čoraz rýchlejšie. Vyštartujem. Zbadám, že zastali a rozprávajú sa medzi sebou. Zdá sa, že ma nakoniec nechajú na pokoji. Zastanem aj ja. Zadúšam sa od kašľa a lapám po dychu. Opriem sa o múr. Osviežujúci morský vánok mi prinavracia silu. Po obede sa vrátim do chatrče. Nájdem tam Hamida spolu so Saidou. Na oku má monokel a v nose vatu. Saida sa na mňa pozerá ako nejaká samaritánska mníška, ktorá v kláštore ušetruje zraneného v stredovekej vojne. S Hamidom sa na seba pozrieme a začneme sa huronsky rehotať. Mal si šťastie, povie. Podarilo sa ti uniknúť. Ten, ktorý sa rozbehol za tebou, bol silnejší a násilnejší ako jeho kamarát. Ten zmrt sa vrátil a zmlátil ma. Ako zmyslov zbavený. Ani jeho kamarát ho nedokázal odo mňa otrhnúť. Nakoniec zasiahli ľudia naokolo. Mal som šťastie, že som neskončil na policajnej stanici. Ak by ťa dolapil, vytrel by s tebou chodník. Niekto klope na dvere. Bojazlivé klop, klop. Hamid otvorí a hneď ma volá. Je to večne usmiatá Fatima. Čo asi tak môže chcieť? S úsmevom sa pozdravíme. V tvári jej vidno napätie. Takmer vôbec nemá make-up, pričom do kaviárne Centrál chodí vždy super upravená. Predstavím ju Hamidovi a pozvem tu. Dnes nie, ďakujem. Chcem hovoriť len s tebou. Ospravedlním sa Hamidovi a idem s ňou. Ten nás len naostajne sleduje očami. Chcel by si prísť na večeru? Už sú to celé veky, čo si sa neobjavil v kaviarni. Pýtala som sa na teba čašníka. No, posledné dni chodím po škole hneď domov. Potrebujem si zopakovať lekcie. Žije na ulici Reál, v malom domčeku. Len izba, kuchyňa a kúpeľňa. Má to tam skromne zariadené, no čisté. Na stenách visia fotografie zarámované v skle a zavesené na červenej šnúre. Vnútri to vonia po dusenom mese a koreninách. I hneď sa mi začnú zbiehať slinky a pocítim na hlad. Keď sme prišli, v miestnosti už bolo zasvietené. Fľaša vermútu a niekoľko koliesok citrónu. Stavím sa, že Hamid teraz preklína všetky ženy. To je všetko, čím ťa dnes môžem ponúknuť. Pripijeme si. Fatima si len uchlípne a hneď položí pohár na stôl, ako by si práve na niečo spomenula. A hneď som späť. Prezerám si fotografie na stene. Je na nich Fatima. Sama. Potom s nejakými Španielmi. Ďalej obraz nejakého postaršieho muža a ženy. Snáď je rodičia. A nakoniec je fotka spolu s nejakým dievčatkom. To je moja dcéra Salva. Usmeje sa na mňa a predstaví mi hamblivé dievčatko. No tak. Daj pusu Ujovi. Pritisnem jej horúce ústa na líce a ja ju nežne poboskám na čelo. Nenávidím tie prasce, ktoré deti boskávajú na ústa alebo hneď vedľa. Najskôr sa smágajú s pobehlicami, potom im lížu piču a potom boskávajú deti. Ako hovorí Hamid, žiaden muž nie je aniel a ani žiadna piča čistá. Má 7 rokov, chodí do prvého ročníka. Usmejem sa na ňu a posadím si ju vedľa seba. Tento pán si bude s tebou opakovať predmety, keď sa vrátiš zo školy. Prinesie mi zošity. Zbežne ich prelistujem. Má dobré známky. Prijala by som si, aby vyštudovala medicínu alebo pedagogiku. Nie je tak, Salva? Nechcem, aby skončila tak, ako ja. Mňa vyučili španielské mníšky, no viem lepšie šiť a háčkovať, ako čítať a písať.
Nikdy predtým som nepoznal žiadne marocké dievča, ktoré by sa volalo Salva. Hamblivo sa usmeje malička. Počas večere Fatima ukrojí kúsok mesa a vloží ho do úst dcére. A občas ho podá aj mne. Štrkneme si, obaja sa radosťou. Po večeri zavedie dcérku k susede, ktorá sa o ňu stará. Krásne. A to bolo naozaj drsné pasáže a to, ako som povedal, že toto je o mnoho jemnejšie napísaná kniha ako, tá, ako ten prvý diel. Vybral som ten úryvok. Prečo? Je to niečím špeciálne v tej knihe? Je tam veľmi veľa takých jaderných vecí. Celé to je o dialógoch, o tom, ako sa reflektuje niečo a zároveň je tam scéna z mešity, ktorú si väčšinou my predstavujeme ako miesto, kde sa modlí, jednoducho ako nejakú svätyňu. Vlastne on ju tým behom znesvecuje. Čiže je to také kontroverzné. Je tam aj tá snaha, keď hovorí o tom, že no, ako si predstavuje život svojej dcery, že chce, aby študovala. Vlastne to je to, čo keby Šukri rieši v tej knihe. Jasné, lebo pre neho je literatúra stupenkou niekam do lepšieho sveta. Nie? Či už je to imaginatívny svet, alebo je to pozajstný svet, lebo on sa snaží zaradiť do spoločnosti v jednom malom arabskom mestečku, kde učí arabský jazyk, má malé deti. A to mesto pre neho má symbolizovať pokus o včlenenie sa do spoločnosti napriek jeho búrlivej minulosti a vyrovnanie sa s tým, že už vie čítať, písať, má prácu, je vážený učiteľ, ale napriek tomu všetkému uteká stále do Tanžeru za štetkami a stále ako keby balansuje medzi týmito dvoma polmi jeho osobnosti. Šukri sa v reálnom živote nakoniec teraz stal rešpektovaným autorom, ale s tým jeho životom to nebolo úplne ružové. Povedz nám viacej, ako nakoniec dopadlo. No, Šukri bol veľký spisovateľ a veľký bohem, nazvime to tak. Takže keď sa stal slávnym, tak aj dlho západných spisovateľov za ním chodilo a on bol preslávený bezúznými pitkami a kopol hašu, ktoré sa vyfajčilo a debát do úplného rána, potom za zábavy v bordeloch. Takže to je jeho nejaká taká pečať. A samozrejme celým dielom sa vynie ako taký leitmotív hľadanie lásky. Napriek tomu, čo všetko je tam veľmi drsné, aký jazyk je tam drsný, tie reálie, je veľmi dobre skrytá túžba po dokonalej láske, ktorú hľadá v náručí prostitútok, ktorú hľadá na stránkach literatúry. Samozrejme, že vieme, že Šukri zomrel sám. Že nikdy nebol schopný nadviazať nejaký trvalý zväzok. Hovoril si, že bol zakázaný dlhého obdobia. Iný autor, ktorý si takisto preložil, Hasan Lassin, takisto bol zakázaný vo svojej krajine, dokonca musel emigrovať, dnes žije vo Fínsku. Ako to je s týmto zákazmi v týchto krajinách? Je tam niečo podobné s zákazmi, ktoré boli u nás kedysi? No, tak nechcem generalizovať, ale v arabskom svete sú v zásade tri tabu. Sex, náboženstvo a politika. Ako náhle sa niektoré dielo dotýka, aspoň jedného z nich, tak je pre establishment podozrivé. Šukriho diela nie sú politické, až tak, hej? Nie sú otvorene kritické, ale Blasimove diela sú vlastne cez fantasmagorický realizmus, približujú hrôzy súčasného Iraku. Čo to znamená, keď zakážu autora? Môže to vyjsť niekde v arabskom svete tá kniha, alebo ako to je? No, nemôže to vyjsť v krajine, ale väčšinou sa to dostane do Libanonu, ktorý má voľnejšie pravidlá a vydá sa to tam. Ale paradoxne, najprv to vyjde vo Francúzsku, v Anglicku, v štátoch a po 15 rokoch ho zoberú na milosť. Ferči hovoril, že v čase Omylov vyšlo veľmi málo prekladov oproti prvému dielu.
Bola to pre teba akoby taká väčšia výzva, že tá kniha, keďže nevyšla v mnohých iných jazykoch, že vyjde v slovenčine? Je to trilógia, takže predpokladá sa, že budú tri knihy. Plus, keď som to prekladal na chlieb, tak som si bol vedomý toho, že sa žiada nejaké pokračovanie a chytil som časom omylov a naozaj sa mi zdalo, že to je ďaleko vyzretejší štýl a je to zaujímavé aj formálne a je to možno trošku taký, možno to znie kuriózne, ale taký balzam na to, čo bolo v diele na chlieb. Neviem, koľko ste čítali prvý diel, koľko druhý, ale môžeš naznačiť aj, kam sa posunie ten tretí diel? Čiže bude to opäť nejaký taký väčší skok k takému, poviem to, znormálneniu v živote? Nechcem naznačiť. Ešte. OK, a ty už dá, typujem, že čítal všetko. Ja som čítal, Šok Kriho je to môj obľúbený autor, ale ďalší diel, ktoré prekladám, nebude tretia časť trilógie. To vyjde neskôr. Teraz prekladám sociálnu dystopiu z Egypta. Ako si vravel, už si preložil viacero kníh, teraz teda príde ďalšia z Egypta. Podľa čoho si vyberáš arabských autorov a konkrétne diela, že tie by stali za to preložiť a že by naozaj sa páčili slovenským čitateľom a čitateľkám? No, musím povedať, že to posledné hľadisko vôbec neberiem do úvahy. Čo sa bude páčiť, ale to nebude práve. Presne nejaké spisovateľe, ty tiež ako keby, ty ozaj si neberú do úvahy, čitateľa. Slovenským spisovateľom verím, že čitatelia mojich prekladov mi veria na toľko, že preložím dielo, ktoré má literárne kvality a niečím sa odlišuje, pretože nebudem ich krmiť mainstreamovou arabskou literatúrou, ktorá môže byť aj úspešná, ale naozaj je to lístok do Orient Expressu, do ktorého si sadnú a zavedie ich to do mnohých krajín. Ne? Väčšinou tie zastávky nie sú vôbec také, ako ľudia zvyčajne čakajú od Blízkeho východu. Napríklad ten Blasin veľmi šokoval čitateľov. Aj to bolo ako tvrdé preklady, lebo to bolo dosť experimentálna próza. Však Hasan tu bol, koniec koncov. Je to súčasný autor a väčšinou je to tak, že to dielo vo mne zarezonuje a potom sa dohodneme s Ferčím, že či nám to nejako sedí do edičného plánu. Ja ho samozrejme musím presvedčiť, že to dielo taký a taký kvalít a Ferro mi to povie, že áno. A vlastne posledná predchádzajúca spolupráca s ktorým bola taká, že prelož nejakú ženu. On si uvedomil, že nemáme žiadnu, nechce používať to slovo, hej, ženskú autorku preloženú, tak som načrel do súčasných arabských autoriek a vybral som Basmu Abdelaziz z Egypta. Ona nie je profesionálna spisovateľka, je to psychiatrička a spoločenská aktivistka a jej dielo Zástup alebo Brána, ešte neviem, o dystopii. Je niečo, čo je naozaj také, že veľmi typické pre arabských autorov a autorky, pretože tie knihy naozaj sú veľmi, veľmi rôzne, ako si pravil. Niektoré sú poetické, niektoré sú veľmi drsné, niektoré sú čisto realistické. Čo ich tak najviac spája? No tak tá na prvú, tak to je ten arabský jazyk, ktorý ale má svoje odtienky. Ja som veľa čítal Nakima Mahfouza, egyptského nositeľa Nobelovej ceny za literatúru. Dospel som do štádia, keď som vedel anticipovať vetnú skladbu, ako bude mať ten autor, lebo má určitý typ arabského jazyka, ktorý sa odráža z jeho štúdií. Shukri má úplne inú arabčinu, čo sa týka popisovania reality, narábania so slovami a štruktúry. Keby sme si obrali klasikov ako Taha Hussein, tak ten má azárskú arabčinu, že veľmi ovplyvnenú Koránom a koránskou štruktúrou. Čiže ten spoločný menovateľ je arabský jazyk. A neviem, či by sa dalo naozaj povedať, že toto je arabská literatúra, lebo pre mňa to Maroko je špecifické. Galf, Perský záliv a samozrejme kultúrne najprirodzenejší Egypt. Čím je
alebo skús nám aj ako vysvetliť teda, čo to znamená, že sú to rôzne dialekty. Je to, keby niekto napísal u nás knihu v čistej východňarčine napríklad, alebo v nejakom naozaj, že lokálnom náreči, alebo je to troška zložitejšie. A či sú aj chvíle, kedy vlastne ty nie všetkému v tom rozumieš, keď to je naozaj nejaký špeciálny dialekt? Sú také tri geografické oblasti dialektické, čo je Al-Maghrib, vlastne Maroko, Tunisko, Alžírsko, potom Šám, stred Sýria, Libanon, Jordánsko, Palestína a Chalíč, Perský záliv. Ja som najdlhšie pôsobil v Egypte, čiže pre mňa je najzrozumiteľnejší egyptský dialekt, marocký hovorený dialekt. Marockému hovorenému dialektu takmer vôbec nerozumiem, ale oni rozumejú mne, keď rozprávam po egyptsky, pretože je to kultúrne prírazný dialekt. Galf je do istej miery podobný spisovnej arabčine, čiže to sú možno ten Galf a Šám, alebo sírsko-palestínsky a egyptsky sú tam, kde ja sa najviac orientujem. Ne? Čiže keby to bol napríklad Basma, to nové dielo, čo prekladám, tak tam sú ukážky egyptského dialektu, ale ja s tým nemám problém, lebo som 5 rokov žil v Káhire. Ale keby Šukri napísal vodzovka knihu v marockom dialekte, čo sa nestane, tak ju nepreložím, lebo nedisponujem ani slovnou zásobou, ani gramatikou daného dialektu. To, čo sa tam vyskytuje, vyskytujú sa tam veci aj z berberčiny, musíš byť konzultovať alebo oslovať priamo autora, v tomto prípade to nie je možné, lebo autor je už po smrti, ale vždy som konzultoval, kde sa to dalo. Takže vlastne preklad je aj pre teba také ďalšie učenie sa. Vždy je to učenie, lebo to čítaš a buď sú tam nejaké reálie, alebo odkazy na niečo, alebo viac rozumiem geografii Maroka. Bol som tam niekoľkokrát, ale on je naozaj spisovateľom mesta Tanger a je to magické. Neviem, čas ešte máme. Chcete, aby ešte Dušan prečítal niečo? Čakal som takúto reakciu, takže poďme na to ďalší úryvok z knižky V čase omylov. Snívajme ešte trochu. Prekročme hranice snov až k škorcom. Ach, tie škorce. K rybe, ktorá vedie k žralokovi. K vtákovi, ktorý špehuje krokodíla a nosorožca. K otrokovi so skrvaveným chrbtom pripútaným k lodi, ktorý vesluje v rytme úderov biča. Dnes ho prederaví guľka skôr, než sa jeho tieňa dotknú prvé známky slnka. Stane sa z neho len fantóm, ktorého zhltne tmavá noc. Po poslednom už nikto nepríde. Ak tým posledným mám byť ja, je to jej vina. Vyrvala zo mňa to, čo som chcel vydušiť v nej. Od koho sa dnes priučí múdrosti? Z rozumných mužov sa stávajú blázni, alebo sa túlajú bezprízorne ulicami a tí, ktorí za niečo stáli, emigrovali. Spútaný ťažkými okovami nostalgie. Videl som, ako si dávajú posledný pohárik. Videl som, ako si jeden z nich vzal so sebou kus rodnej zeme do vrecka, ako amulet. Bude hnojiť semiačka vo vynútenom vyhnanstve. Bude sadiť marockú metu. Takýto biedný osud ho čaká v ďalšej krajine. Nastanú ťažké časy, povie mi Benítez z mestečku Asila. A zažili sme už niekedy iné, odpoviem. Komu patria tieto smutné melódie, ktoré ku mne doliehajú z diaľky? To sú tí, ktorí sa vydali peši k hranici. Ich pomalé plazenie ich ponižuje až do špiku kostí. Toto poníženie je ďaleko citeľnejšie v ich vlasti, ako vo vyhnanstve. Počujem jedného z nich, noc nás tu pochová. Ako by príšerné spomienky na uplynulé noci znovu ožívali práve počas tejto noci prechodu. Zvyknem si na slnko a more. Ako je vlastne možné myslieť na more bez slnka? Keď padne hmla, vždy nás to prekvapí. Snáď len nebo nestratilo svoju blankitnosť v tejto krajine. Slnko sa smeje najprv s nami, až potom sa pousmeje na druhých. No dnes je zatiahnutá obloha. Dosť bolo táranín. Nauč sa snívať o iných svetoch, tak ako tí, čo ich vlastnia. Nebuď slepý, veď niekedy sa podarí vyloviť perlu aj za hnoja. Dobrým časom sa môže nastaviť mrzká tvár. Nové bary v meste nás pustošia. Tváre, v ktorých sa zračí len agresivita a stupidnosť. Majitelia horší ako zákazníci. Škoda barov ako Madame Trudy, Le Grillon a El Parade, kde človek nemusel žobroniť o poháriky. Boli ako stromy, cez ktoré nie je vidno les.
Okolo nich sa točil náš život. Terajšie mary sú však rovnako ohavné ako ich majitelia. Prichádza hodina vášne. Možno nás spojí alebo rozdelí, aj keby sme sa chceli len trochu poobtierať o seba. Na chvíľu sa cítim ako bojovný bík, ktorý vyjde z ohrady, s tmy do svetla, s rohmi pripravenými zaklad toreadora, zapára rypák aj čelo do piesku. Takto sa odreaguje ma predtým, než začne vopred prehranú bitku s fatálnym koncom. Žitie v čase omylov. Nočné ulice ma znečistili. Aj tí najzaujímavejší blázni sú teraz praktikujúci moslimovia. Zrazu sa z nich stali rozumní ľudia, nechali si narásť brady. Nie však na protest, či ako rúhanie. Proste sa vzdali. Túžim prežiť noc v nejakom vzdialenom domove. Nostalgická noc na ulici, so snami o veľkolepých cestách. Chcel by som cítiť vyhnanstvo, aj keby to malo byť len na nejakom predmestí. Nech sa moja vyleštená cesta znovu zašpiní a zapráši. Tam by ma čakali po obede a rána. Bývam vo Valfleury nedaleko školy. Píšem o nepohodlí v meste. Žalujem sa, sťažujem sa. Čarovná krása Tangeru čoskoro zmizne v chaose. Už dávno som nevidel ranné zore. Svieže ráno, keď padne rosa. Budem sa prebúdzať s vôňami, búrkami a záplavami. Čo na tom záleží? Budem tam. Fantóm prebúdzajúci moju vyčerpanú fantáziu. Snívajme, ešte chvíľu snívajme. Pripomínajme si viac než len spomienky z detstva, či už radostné alebo pochmúrne. Niečo napíšem a ihneď to zúfali zničím. Chýba mi krásne vyjadrovanie. Ako vlastne prichádza inšpirácia písať? Som karikatúrou seba samého. I Muser, i Frán a jazero Tajet Ama. Ďaleko od náhodných zbohatlíkov, utrácajúcich peniaze pri nohách žien, pre ktoré deň znamená zúfalstvo. Ich nádejou je noc a šťastie, ktoré im prináša. Jedinou útechou im zostáva vrtkavá noc, ktorá im môže priniesť svadbu alebo rozchod. Podľa toho, ako sa jej zachce. Ich myšlienky majú farbu potu, ktorý im vsakuje do šiat. Radosť, ktorá sa vyparila zo zamrznutých srdc. Zahrejme sa. Snívajme ešte chvíľu. Vydajme sa ešte ďalej, než sú sny. Jasný posun od toho predchádzajúceho úryvku. No to už naozaj cítiť to ako šuchľa, keby akorát stiahnu spisovateľ. Ako by sa tekli za sebou hneď, alebo bol tam nejaký rozdiel medzi nimi? Mám tam nejaký časový rozdiel. Ja nazývam biografom Tangeru ako mesta. Teraz možno trochu odbočím, teraz keď to počujem, lebo ja svoje preklady už potom, keď to odozdám, nikdy nečítam, ešte je to až na čítačke a musím povedať, že veľmi pekne si to prečítal a naozaj teraz vidím, aj počujem jeho filozofický posun. Hej. Tá prvá ukážka, ktorú som vybral, je taká tá desnejšia z tých ulic. Toto je naozaj už literárny talent, naplno rozvitý. Cinkin si aký čitateľ, že keď si nájdeš nejakého dobrého autora, ktorý ťa chytí, tak potom všetko chceš od neho čítať? Asi áno. Keď ma zaujíme, teda ja na zaujíme najprv kniha, potom sa začnem zaujímať o autora a určite hľadám ďalšie hodničky, keď sa mi to páči. A možno teraz potredovať aj arabskú literatúru ako takú, že vyskúšaš niečo iné? Neviem, asi nie. Ako bol to zvláštny dotyk, Nebol to až taký príjemný dotyk, bol to taký trestný dotyk. Nemyslím v zmysle príjemný, že nebol dobrý, bol veľmi zaujímavý, bol veľmi hodnotný, možno aj obohacujúci, ale to asi musí dozrieť, pretože zažil som v živote veľa rozhádzanosti, ale toto bolo aj na mňa trošku dosť. No určite to nemal ľahké, chalan, ale ja som z tej prvej knižky ako keby len tak žil, veľmi drsne, a v tej druhej ako keby začal veriť. A to ma potom tak nadchlo, zaujalo a vtedy som sa tam upokojil, že hovorím si, fajn. V týchto dvoch ukážkach to bolo tiež rapidne cítiť, že tam už keď začal snívať, tak to už tak ľahšie sa vnímalo. Až to krásne odporúčanie od niekoho ako ty, ktorý, ako si povedal, tiež mám to niečo za sebou, takže asi tú knižku naozaj treba čítať. Ešte na záver otázka, ty čítaš iba arabskú literatúru, alebo aj skončíš teda na nejaké iné krajiny?
Skočím aj do inej krajiny. Ja mám dnem jazyku teda. Literatúru ako takú. Nepoviem, že arabskú mám najradšej, ale tak arabské literatúry som ten najbližší čitateľ, lebo naozaj ju čítam s porozumením a snažím sa preniknúť do tajov toho jazyka. Milujem latinsko-americkú literatúru. Naposledy som čítal niečo talianské, takisto. Nečítam to v originálu všetko, španielčinu áno, ale ja mám rád preklady, keď sú naozaj dobré, asi vychutnám, ale preferujem, ak viem ten jazyk, tak prečítať si ho v španielčine alebo v angličtine toho autora. Keď čítaš nejakú novú arabskú knihu, tak je v tom už taká... Už myslíš na to, že toto by sa dalo preložiť, že toto bolo dobre preložiť? Nie. Deformácia troška, prekladať teba. Moja deformácia je skôr, že môže to znieť zvláštne, ale chytím knihu, začnem čítať a zistím, že či ma osloví, či sa mi s niečím identifikovať, či to stojí za to, ako ja som ten finálny arbiter. A trvá mi veľmi krátko, že aj som si povedal, že toto by sa mohlo preložiť, lebo to bolo preložené tam, aj to získalo ocenenie a možno aj tematicky je to dobré, ale chytil som ten text do ruky a nedočítal som to jednoducho. A nebudem prekladať niečo, čomu necítim afinitu. Dobre, a na záver sa ešte opýtam, že tvoje také odporúčanie, že prečo by si mali návštevníci dnešné čítačky alebo celkovo čitatelia vybrať práve Shukriho? Práve Shukriho, tak určite kvôli jeho kontroverznosti, určite kvôli fantastickému životnému príbehu. Hej. To sa naozaj nestalo často, že z totálnych marockých slamov, z drog a všetko toho, čo prežil, sa narodí alebo vytvorí spisovateľ. A trošku možno aj kvôli búraniu stereotypov, ktoré máme o Blízkom východe. Hej. A v neposlednom rade, lebo je to proste kvalitná literatúra. A ja ešte doplním aj kvôli výborným prekladom obidvoch kníh od Markusa. Ešte aj ja sa chcem opýtať, môžem teda? No jasne. Ja sa chcem opýtať, že prečo mám tú ťažobu, že prečo by som sa už ani možno aj nechcel vrátiť k arabskej literatúre. Ja mám pocit, že tá arabská literatúra sa stratila v tej hľadaní lásky, ako tento Shukri stratil sa tej láske. Nenašiel ju, zomrel sám, tápe a celá tá arabská literatúra je stratená v láske. Ja si osobne myslím, nie sú to prvé dve knihy, ktoré som čítal, že to je to, čo ma hrozne odrádza. Čo si myslíš o tom? Nemajú taký vzácny vzťah k životu, nemajú taký vzácny vzťah k ženám a preto sa strácajú v lásku. A preto ich asi nechcem čítať. Neviem, či som povedal o arabskej literatúre, že sa stráca v láske. Určite nie generalizovať takýmto spôsobom. Podľa mňa rozdiel medzi, ak chceme už hľadať rozdiely alebo nejaké špecifika medzi európskou alebo euroamerickou literatúrou a arabskou je zhruba ten, že čo tu trvalo dekády nejakého literárneho vývoju od realizmu, sociálneho realizmu, moderný, postmoderný, existencializmu, tu to trvalo dekády. V arabskom svete celý tento vývoj prešiel veľmi rýchlo. Čiže aj tí autori v priebehu svojho života prechádzali existenciálnou etapou sociálneho realizmu. V tom je to špecifické. Nehľadal by som tematické rozdiely alebo niečo, že stratená láska. Naopak, arabská literatúra, klasická arabská literatúra je plná lásky. Plná. Hej, tam sú dokonca návody, ako najlepšie robiť lásku. Ale inak ako si myslíme. No tak požičiam ti, prečítaš. Výzva. Áno, nejaký prehľad mám, takže. A prvá knia, ktorú som prekladal, tak naozaj si nejde úplne taký príjemný, poetický pocit a tam má úplne inú atmosféru ako Shukri. Jasné, možno cinky, počítam ti prvú knihu, to je Naki Mahfuz, Putovanie Ibn Fatumu, čo je totálne utopistické dielko o hľadaní dokonalej spoločnosti a ten má to formu rýchla, to je taký stredoveký arabský cestopis, ale obsahovo je to napasované na rôzne politicko-spoločenské zriadenia. A či to má happy end,
to im poviem, ale tak je to možno happy end s otáznikom. A to je rozhodne úplne iný druh literatúry, ako je Šukri, Ohľadanie na kosť. Dobre, ďakajte mi, dám tomu šancu. Dajte tomu šancu aj vy. Ešte bude pokračovať večer s hudbou a tam v tom rohu je nejaké občerstvenie. Mám vás tam všetkých pozvať a prajem vám príjemný večer. Čítajte dobrú literatúru. Ďakujem Markusovi a Cinkimu za spoluprácu. Ďakujem. Ja som Petra Nechmanová a teď sa budú strácať v lásce s anatolskou hudbou. A tak není tam takovej opis tý lásky, ale furt sa hľadá. Takže budeme jej tedy hľadať spolu tú lásku. Tak máme na to trošku mín než hodinu. Uvidíme, jestli ma ide. Hledání lásky, to je asi takový nejkrásnější motiv, když tady můžu trošku něco říct. Orientální literatury taky takové, kterou se používá pro hudbu, takže si myslím, že to je největší motiv. Omlouvám se, nemluvím slovensky, česky mluvím jednou za rok. Takže to touto rečinou to bude lepší. Namussuzum bahçasına girme gönül demedim mi?
Ďakujem.